Tohto víkendové potulky mestom Košice budú o ženách, ale nielen pre ženy. Ukážu nám, aké nádherné vyobrazenia žien sú všade po meste z toho umeleckého hľadiska, ale nebude chýbať ani faktografická stránka a tam my sprievodcovia porozprávame príbehy jednak ženy, ktorá zachránila asi tisíc ľudských životov, ale nevyhneme sa aj takým, ktorým nebolo rady, nebolo pomoci príbehové, ale aj faktografické veci nebudú chýbať na potulke, ktorá sa začne v sobotu i v nedeľu v bežných časoch na hlavnej ulici v číslo 10 v Košiciach pred štátnou vedeckou knižnicou. Viac nájdete na www.potulka.sk.